Aký ste dovolenkový typ? Rád chodíte obzerať pamiatky, alebo sa rád niekde opalujete? Tak. Radšej opalovať by som. A oddychovať, ležať? No, hej. Tak. Keď môžem, tak robím cez rok a cez dovolenku oddychovať. Kľude. Rád sa najesť a utrieť a odísť. A riady iný. Chodíme na hory, do Tatier. Chodíme na túry s deťmi. Čiže skôr ste taký typ, že rada chodíte, obzeráte. Áno, áno. Aký ste dovolenkový typ? Rád sa niekde opalujete, alebo chodíte a pozeráte pamiatky? Viete čo? Opalujem. Ja som taký typ typický Slovák, čiže dovolenka musí byť dobrá miešačka, hromada piesku a tiec voda. Áno, čiže pracujem aj cez tú dovolenku, nakoľko mám svoj vlastný dom a stále okolo domu čo robiť. Stále niečo vylepšujeme a sem tam sa ideme okúpať. To je tak všetko s manželkou, ale nejak po pamiatkách není kedy veľmi času. Väčšinou času trávime v práci. Vlastne tá dovolenka to je veľmi málo. Viac si berem dovolenku na zimu ja, ako v lete. Na Vianoce, na sviatky a tak, takže... Aký si typ na dovolenke? Si rád, keď si napríklad niekde buď na pláži alebo na kúpalisku, že sa opaluješ, alebo rád pozeráš pamiatky a chodíš? No, čo je na tú dovolenku? Taký, že niekde sa opaluješ? No. A chodívate na také dovolenky? Sem tam. Kde napríklad? Alebo na kúpalisko. No aj do Vyhnieň. Aj tu na učilište. Podľa nálady? nie tak jednoznačne. Proste niekedy si rada oddychnem a niekedy zasa rada pozerám, sledujem. Nemám to také vytipované, že len jeden druh dovolenky. Aký ste dovolenkový typ? Ste taký, že sa rád niekde opalujete, ste na jednom mieste, alebo rád chodíte, obzeráte pamiatky? No pokiaľ som ešte bol mladý, tak som chodil aj k moru, sme boli onom v Jugoslávii, teda onom Bulharsku, v Polsku a takýchto veciach, ale teraz už ako starší už sa na to ani nechystám, ani nemám na to ani financie, ani odvahu. No, lebo viete, ako to už teraz je taký rozbehaný život všetko. Teraz už mladí chodia. A keď ste boli takto, že pri mori, tak ste obzerali rád pamiatky? No tak chodili sme aj po pamiatkach, ktoré sa dali pozrieť, kde bolo ako takto, ale väčšinou len pri mori troška tak. To ešte ako za socialistickej éry, tedy to bolo, tedy ROH dávalo aj závody, teda dávali určité peniaze na tieto veci, tak sme sa tam išli pozrieť. Nebolo to tedy také drahé. Ako teraz. Teraz už je to biedne. No teraz sme už na dôchodku, tak už teraz už len tak na zahradku sem tam a prechádza to a nič inšie. Aký ste dovolenkový typ? Ste taký, že sa rád radšej niekde opalujete alebo chodíte obzerať pamiatky? Nie, nechodím nikde, lebo sa naplním na dôchodku. A keď ste niekde boli alebo keby ste išli? Som bol stále len pracovne. No a keby ste boli na dovolenke, keď si to predstavíte? Tak plávať. Vádiť k moru, alebo také niečo. Čiže skôr ste taký, že niekde oddychujete, sedíte, alebo tak? Áno, skôr je tak, že to je. Aký ste dovolenkový typ? Ste taká, že radšej chodíte a obzeráte niečo, alebo radšej sa opalujete? Ja som vôbec neopalujem. Aj teraz som trocha vyňšla vona. To je všetko. A potom zase naspak domov. Vôbec nikde, inak nikde nechodím. Aký ste dovolenkový typ? Ste taká, že sa skôr slníte, alebo chodíte radšej a obzeráte nejaké pamiatky? Ja som najradšej doma, na balkóne. A keď ste na dovolenke, alebo keby ste boli? No, tak si aj pozriem, no ale ja som najradšej len doma. Čiže ste taký typ, že radšej oddychujete? No, taký rodinný, doma len. Doma set.